A si istý bral? No podľa mňa ho má. Čo ste mu zobrali? Pani, dobré ránko, mestská polícia. Skontrolujte si, či vám nezobrali niečo. Bol tu nejaký pán, zobral vám niečo? Asi mi zobral telefon. Telefón vám zobrali? Má? Ja to furt hovorím. Zobrali mu. Nemá. Samsung Galaxy niečo S27. Na kamere bolo vidno, že ste tuto Áno, osahali. zobral som ho. Zobrali Čo ste ste ten zobrali? telefón. Áno. Dobre. Dobre, ten mobilný telefón vyberte. Vypadne. Až sa vám dať. Tento okradol toho. Ležal na lavičke, on ho osahával a zobral mu z vrecka telefón. Oprite sa o vozidlo, urobím vám bezpečnostnú prehliadku. Máte pri sebe nôž alebo nejakú zbraň? Nemáte. Doma ihly tam. Čo máte? Ihly. Kde máte ihly? Vovačku. Dobre, tak si vyložíte ihly sem na betón, dobre? Tuto. Vyberte si Všetko, čo máte tam. Všetky ihly, striekačky, tuto chcem mať vyložené. Dobre, vyložte všetko na zem. Dobre, všetko ste si vybrali, pani? Áno, áno. Dobre? Ľavú nohu najprv.